Takto vyzerá neďaleko Hlohovca. Skládka Vlčie hory robí domáce mrázky už roky. Prezident Peter Pellegrini ju označil za kritickú a žiada vyhlásenie mimoriadnej situácie. Pneumatiky zahrabané pod zemou, stavebný materiál, plasty, drevo, kovy aj komunálny odpad. Skládka Vlčie hory sa nachádza iba niekoľko kilometrov od centra mesta Hlohovec a je jednou z ekologických záťaží na južnom Slovensku. Pozrieť sa sem prišiel aj prezident. Situáciu považuje za kritickú. A môže postupne začať ohrozovať spodné vody. Predstavuje tak výrazné riziko pre obyvateľov, ktorí žijú v jej blízkosti, pretože mnohí používajú ešte studne na pitnú vodu. My sme od skládky ďalej, ale však treba sa o to zaujímať. No. Voda, ktorá sa z celej skládky zbieha do nádrží, obsahuje nebezpečné látky. Ich hodnoty z roka na rok stúpajú. Kým v minulosti namerali napríklad 1,2 mg arzénu v týchto nádržiach, dnes je to už 10-násobne viac. Plastové súdy praskajú a toxické kvapaliny presakujú do zeme. Vnímam, že okresný úrad aj lokálni predstavitelia životného prostredia sa snažia v rámci svojich možností robiť, čo môžu, pravidelne monitorujú tú situáciu, prečerpáva sa voda z tých retenčných nádrží, ale to nepomôže vyriešiť tento zásadný problém. Prezident apeluje na rezort vnútra a životného prostredia, aby pripravili projekt na odstránenie odpadu. Môže to stať pritom milióny eur. Zničenie len jedného barelu stojí niekoľko tisícok. Na skládke je takýchto nádob asi 500. V prvom kole je treba, podľa mňa, vyhlásiť mimoriadnu situáciu na tomto mieste, tak aby mohol financovanie odstránenia tých nebezpečných látok prevziať na svoje plecia štát. Verím, že pán prezident nám pomôže pri likvidácii tejto skladky, pomôže nám aj pri iných problémoch. Na skladke došlo k viacerým porušeniam, no súdy podľa prezidenta situáciu už nevyriešia. Podľa neho je evidentné, že za prevádzkou stáli schránkové firmy, ktorým išlo iba o zisk z ukladania odpadu. Následky nechali na mieste. Skládku uzatvorili pred takmer 10 rokmi. Odpad tam však ukladali aj potom. Veronika Cepková, Teatry.